Dobrý deň, vítajte na stránkach soberlunch.com. V tomto videonávode si povieme niečo o záložke číslo 3, to znamená vytvorenie menu. Najprv sa troška oboznámime s týmto podmenu, ktoré sa tu nachádza. Takže máme tu vyberte týždeň. Vyberte týždeň, tu si vlastne vyberám týždeň, v ktorom budem zobrazovať a ponúkať to denné menu. Potom tu mám nejakú kategóriu jedla a potom je tu typ menu. Typ menu mám iba jedno, pretože som si definoval vo vlastnostiach menu, keď sa vrátime naspäť, iba jednodenné obedové menu. Ak by som mal aj večerné, tak potom by som tu mal možnosť ešte vybrať si aj večerné menu, pre ktoré môžem takisto vyklikať nejaké jedlá. Čo sa týka kategórie jedla, tak je tu možnosť vybrať si jednotlivé kategórie. To je z toho dôvodu, že ja tu mám síce momentálne málo tých polievok aj hlavných jedál, ale pokiaľ by ste toho tam mali viac, tak mohlo by to byť dosť neprehľadné pre vás. Tak jednoducho si vyberiete polievky, takto sa vám zobrazia čisto iba polievky na strane a viete si vyklikávať po jednotlivých dňoch polievky, ktoré budete ponúkať. Je tu takisto rýchly filter, kde napríklad keď napíšem slé, stačí iba sole, vidíte, a už vyhodilo iba slepačú polievku, takže viem, že môžem potom túto polievku vyklikať. Tento filter zatiaľ zruším. No. Takže teraz si môžeme vybrať polievky, ktoré budeme ponúkať v danom týždni. Máme na výber z týchto možností, takže buď si vyklikám slepačiu polievku napríklad na pondelok, alebo môžem si povedať, že slepačia polievka bude celý týždeň, tak vyklikám to buď takto, po jednom, alebo môžem to urobiť aj tak, že jednoducho, aby to bolo rýchlejšie, zakliknem všetky a odkliknem sobotu a nedeľu. Tým pádom slepačia polievka bude pondelok, útorok, stredu, štvrtok aj piatok v ponuke. Ďalej tu máme gulášovú polievku, tak tu si poviem, že tá bude pondelok, v útorok budem mať zemiakovú, v stredu budem mať hrustací vývar, vo štvrtok budem mať bravčovú, no a keďže mám stále dve polievky v ponuke, tak ešte si vykliknem napríklad aj gulášovú na piatok. Čiže mám stále po dve polievky v ponuke. Dávam odoslať, údaje sa mi zmenili, teda sú uložené. Prejdem na kategóriu hlavné jedlá a tu takisto kuracie prsia budú v pondelok, aj halušky s brinzou a dajme tomu aj španielský stačí. V útorok budem mať špagety vyprážaný bravčový, v stredu budem mať koložvárskú sviečkovú, no ale s tým, že chcem mať 3 jedlá a ja ich tu viac nemám, tak zase vyklikám na ukážku po 3 jedlá v každom dni. Takto a takto. Dám odoslať a mám to uložené. Takisto si môžem vybrať kategóriu múčnik, kde si zase zaškrtnem všetky. Vyberiem si iba od pondelka do piatku, dám odoslať a ak si to chcem celé skontrolovať, tak môžem urobiť to, že dám teraz zobraziť všetko a tu už vidím, že pre tieto jednotlivé dni mám vyklikané tieto jedlá. Myslím si, že je to úplne jednoduché, nič zložité a veľmi prehľadné. No teraz odo mňa všetko. V ďalšom videonávode si pozrieme, ako sa zobrazuje už samotné menu.